Práve som dopozeral prvú časť seriálu Night of Seven Kingdoms, alebo Rytier 7 kráľovstiev, a musím uznať, že som sa bavil. Ak ťa bavia filmy, seriály a novinky z tohto sveta, nezabudni sledovať tento profil, aby ti nič neuniklo. Pre tých, ktorí nevedia, tento seriál si viete pozrieť na tejto streamovacej platforme. Seriál je adaptáciou knižnej predlohy, ktorá sa skladá z 3 noviel: Hedge Knight, Sworn Sword a Mystery Knight. A prvá séria je pochopiteľne adaptáciou tej prvej spomínanej. Keďže je tento seriál zo sveta Game of Thrones, očakával som úplne všetko, ale to, že dostanem nemotorného rytiera, ktorý miestami nevie, kde je sever, veľmi vtipné priateľstvo s jeho poskokom, ktoré som veľmi zvedavý, kam vlastne bude spieť ďalej v tomto príbehu, a mega veľkú dávku humoru, tak na toto by ste ma nikdy v živote nepripravili. A musím sa priznať, že od samého začiatku som v prvej časti dostal celkom slušný kolotoč emócií. Seriál je rýchly, vtipný a pochopiteľne sa akcie dočkáme možno v tých ďalších dieloch, ale ako začiatok si myslím, že to bolo veľmi slušné. Game of Thrones vibe tam samozrejme bol. Seriál bol natáčaný v Severnom Írsku, čo je dosť populárna lokalita pre natáčanie filmovej a seriálovej produkcie, a zábery krajiny tam dodali tú potrebnú iskru. Úplne pochopím, ak niektorým ľuďom sa tento seriál po tejto prvej časti páčiť nebude, pretože tam je strašne veľa prvkov, ktoré ja osobne by som taktiež nečakal od seriálu, ktorý sa odohráva vo svete Game of Thrones, ale dajte tomu prosím vás šancu, je to pecka, páčilo sa mi to a som veľmi zvedavý, čo bude v ďalších častiach. Musím sa priznať, že ani jednu zo spomenaných kníh som nečítal, a ak sa medzi vami nájde niekto, kto áno, dajte mi prosím vás vedieť v komentári. Aj napriek tomu, že je to len prvá časť, dajte mi vedieť, ako sa vám zatiaľ seriál páčil, aké sú vaše očakávania, čo sa týka deja, čo sa týka postav, jednotlivých hercov a tak ďalej. Dajte mi vedieť v komentári, veľmi ma to zaujíma.